moje milované deti. Dnes sa vám prihováram, aby som vás pozbudila k žitiu evanjelia, a k úcte a k zachovávaniu svätých katolíckych tradícií. Verne nasledujte môjho syna a pozbudzujte sa príkladom života svätých. Nerobte kompromisy so svetom, ale žite podľa viery v trojediného Boha. Žehnám vás a ponáram do lásky Ježišovho a môjho srdca.